Dnes otváram Top Class Autographs balíček 2023-2024 a hľadať budem zaujímavé karty a hlavne kartu s podpisom. Na prvej karte máme Anthonyho Blacka, ďalej tu je Miles Turner, Caldwell Pope, na Supersonic karte Thompson, na Synergy karte máme Atlanta Hawks, na Max Power karte máme Davisa, na otočenej karte Damian Lillard a posledná karta je poškodená Unbeatable karta Embiid. Žiaľ, tieto top class karty neokrývajú veľkou kvalitou.